Časť slovenského environmentálneho hnutia sa po revolúcii v 89. rozšírila o skupiny s radikálnym charakterom. Môžeme ich rozdeliť do troch skupín. Akcie podporované líniou Earth First, Animal Liberation Front a Earth Liberation Front neobsahujú žiadny prvok násilia voči ľuďom, ale sú často ilegálne. Kontroverzný pojem násilie voči majetku je nutné rozdeliť do kategórií od malých sabotáží, napríklad zalepovanie zámok, až po podpalacké útoky proti automobilom, stavebným strojom a zariadeniam. Earth First je radikálne environmentálne hnutie, ktoré sa snaží predovšetkým o zastavenie ťažieb v chránených územiach a ťažieb v starých lesoch. Na presadenie týchto cieľov využíva lobbying a ekosabotáže typu blokády, zatlkanie klincov do stromov, čím ich chránia pred vyrúbaním, znehybňovanie ťažobných strojov nasypaním piesku do palivových a olejových nádrží, vytrhávanie stavebných kolíkov, pilenie billboardov a dorábanie reklamných sloganov. Boli tiež prepichnuté kolesa a prestrihané káble na priviesoch na drevo. Zo stromov označených na výrub sú zotierané značky a zo spílených stromov odstraňované ciachy. Earth First nemá pevné štruktúry a jeho akcieschopnosť je založená na autonómnych, na sebe nezávislých skupinách. Informácie sa v hnutí šíria osobným kontaktom a rôznymi tlačovinami. Filozofia hnutia bola vyjadrená Daveom Foremanom. Rozhodujúce v dnešnom čase globálnej krízy je vstúpiť sa a konať. Už žiadny kompromis pri obrane Matky Zeme. Vo svete, najmä v USA, kde má toto hnutie najsilnejšie zázemie, zaznamenalo viacero úspechov, napríklad zastavenie ťažieb a dokonca vytvorenie prírodných rezervácií. Na Slovensku ide len o finančné straty a spomalovanie lesných prác. Animal Liberation Front ALF je celosvetové hnutie radikálnych ochrancov práv zvierat, ktorí uskutočňujú priame akcie na ich oslobodenie a ochranu. Ich konanie je často v rozpore so zákonom, napríklad oslobodzovanie zviera z laboratórií, kožušinových a brojlerových fariem, sabotáže testovacích a výskumných zariadení. Hnutie je decentralizované, bez vodcu a oficiálneho členstva. Jednotliví dobrovoľníci alebo skupiny pracujú na vlastné riziko. Tie majú vlastnú pátraciu, výzvednú a dokumentačnú jednotku, ktorej úlohou je priniesť svedectvo o týraní zvierat. Získaná dokumentácia potom slúži pri príprave akcií. Pri týchto akciách prepravia väčšinou ilegálne zvieratá na bezpečné miesta, kde sa o ne starajú a ak to ich stav dovoluje, vypustia ich do voľnej prírody. Medzi ďalšie a na Slovensku oveľa rozšírenejšie aktivity ALF patrí ničenie polovnických posedov, útoky na cirkusy a cirkusové pútače a zalepovanie zámok. Vyskytli sa aj prípady postriekaných kožuchov, rozbitých okien kožušníctiev, mesiarstiev a podobných objektov. Kým útokmi vo svete aktivisti ALF už dosiahli zatvorenie stoviek zariadení so zvieratami, či už pokusné laboratória, chovné stanice, bitúnky alebo kožušinové farmy, na Slovensku takýto prípad nie je zaznamenaný. Earth Liberation Front, ELF, je medzinárodná podzemná organizácia, ktorá využíva priamu akciu vo forme ekonomickej sabotáže, čím sa snaží zastaviť ničenie prírodného prostredia. Organizuje sa do autonómnych buniek, ktoré pracujú anonymne a nezávisle od seba a verejnosti. Nemá žiadnu hierarchiu ani centrálne vedenie. Pracuje pod ideológiou spôsobiť čo najväčšiu ekonomickú škodu entite, ktorá profituje z ničenia prírodného prostredia, ale nespôsobiť pritom zranenie žiadnej živej bytosti. Každý, kto prijíma túto ideológiu a uskutočňuje patričné akcie, sa môže považovať za súčasť Earth Liberation Front. Medzi tieto akcie patria najmä podpalačské útoky. Celosvetovo sa škody vyšplhali na 70 miliónov eur a mali za následok viacero zrušených projektov. Na Slovensko pripadá približne 70% z tohto čísla.
sú ničené reklamné tabule, ojedinelé bagre a buldozéry, z ktorých niektoré boli aj podpálené. Podpálené boli aj autá a kamióny. Na to, aby ste sa stali ekoteroristom, však nemusíte robiť žiadne podpalacké útoky. Dnes už stačí len trošku vybočiť z radu, podporiť nevhodné skupiny či priviazať sa k stromu za účelom jeho ochrany, o čom svedčí aj prípad 33-ročného muža, ktorý 31.3.2012 v Spišskej Novej Vsi na protest vyliezol na topol určený na spílenie. Je vhodné sa pýtať, prečo legálne metódy zlyhávajú, prečo došiel stav sveta do bodu, kedy aktivisti musia riskovať väzenie, aby dosiahli zmenu. Prečo sa za terorizmus nepovažujú aj fyzické útoky v zahraničí často aj s tragickým koncom proti aktivistom? Prečo je polovica riek otrávená a polovica svetových pralesov zničená? Prečo každý deň vyhnie 250 divočíšnych a rastlinných druhov? Prečo pre ľudskú existenciu musí zomrieť 500 000 000 zvierat denne? Bežní ochranári tvrdia, že sú to práve radikáli, kto prináša do zeleného hnutia zlé meno a represie zo strany štátu. Postupne totiž vznikali aj skupiny, ktoré nezavrhujú ani násilie voči ľuďom. Nejde o skupiny, ktoré by nenávideli ľudí, alebo ktoré konajú akt pomsty. V rozsiahlom manifeste konceptu s názvom Only One Solution obhajujú komplexnejšie a efektívnejšie riešenia utrpenia vo svete, čo znamená, že popri legálnych akciách a akciách s ekosabotážnym charakterom predchádzajúcich menovaných skupín súhlasia aj s násilnými formami aktivít. Medzi najznámejšie takéto skupiny patrí Animal Rights Militia a Justice Department. Svojím úspechom si pripisujú napríklad niekoľko skrachovaných zvieracích fariem, nie však na Slovensku. U nás k takýmto skupinám nebol zaradený žiadny útok, prihlásila sa však Animal Rights Army, a to k bombovému útoku na spoločnosť McDonald's Košice 29.12.2011, ale aj k výhražným listom redakcií televízie Markíza a redakcií denníka SME a k podpaleniu cenníkov a loveckej chaty. Obvinený bol 32-ročný Ladislav K. z 10 trestných činov. Útočil viacerými formami na konkrétneho veterinára z Košíc, na majiteľa asanačnej služby, ktorým písal výhražné listy, pričom v niektorých poslal aj nábojnicu alebo žiletku, na Univerzitu veterinárneho lekárstva v Košiciach a vydieral spoločnosť Tesco Stores SR. Pri prehliadke jeho domu našli policajti zásobu pušného prachu a rozbušiek, elektrické a mechanické spúšťacie zariadenia, časové spínače, oceľové a olovené gulôčky, návod na výrobu nástražných zariadení, dva kusy výbušných predmetov s črepinovým účinkom podobným ručnému granátu a 6 plynových revolverov s vymenenými hlavňami. Údajne mohol chystať aj samovražedný útok, o čom svedčia dva listy na rozlúčku a závet. Samovraždy, potraty, depopulácia, to sú riešenia tých najkontroverznejších konceptov. Z nich sú úplne najradikálnejšie Gaia Liberation Front a cirkev eutanázie. Tie však majú u nás iba virtuálnych podporovateľov. Riadia sa heslom, keď jeden živočíšny druh okolo seba spôsobuje toľko bolesti a trápenia, je k všeobecnému prospechu vyhubenie takéhoto druhu. Samozrejme tým druhom majú na mysli človeka. Ortodoxní dobrovoľníci týchto skupín agitujú za úplné vymretie ľudského druhu v záujme záchrany života na Zemi, zatiaľ čo ich sympatizanti sú iba za zníženie počtu ľudí. Do kruhu týchto konceptov však patrí jedno hnutie, ktoré má väčšiu popularitu, a to aj preto, lebo je založené na báze dobrovoľnosti. Vehement, hnutie za dobrovoľné zrieknutie sa plodenia s výstrahou pripomína, že každým dňom je Zem o 240 000 ľudí ťažšia. Jeho hlava Les Knight tvrdí, že ľudia by sa mali dobrovoľne prestať rozmnožovať predtým, než celkom zničia planetu, na ktorej žijú. Opiera sa pritom o vedecké štúdie, podľa ktorých rozhodnutie človeka nemať dieťa je pre planetu 20-krát prospešnejšie ako recyklovať a žiť ekologicky. Nejde pritom o žiadnych mizantropov a sociálov či maltuziánov, na rozdiel od cirkvi eutanázie.
Je pravdepodobné, že aj na Slovensku niektorí ľudia sú bezdetní, alebo si dieťa radšej adoptujú na základe presvedčenia vehement. Niektoré ženy v tomto hnutí dokonca dobrovoľne podstupujú sterilizáciu. Keďže však podobné organizácie majú vplyv len vo vyspelých krajinách, problém nezlepšujú, možno skôr naopak. OSN preto vidí záchranu v lepšom vzdelaní v krajinách tretieho sveta a v plánovanom rodičovstve, čo je zase beh na dlhé trate, na možno príliš krátkej dráhe.